Cuketa je populárna rastlina, ktorú pestujú mnohí z nás aj vďaka jej bohatej úrode. Dokáže rodiť nielen počas leta, ale aj na jeseň. Ale nie každý má priestor na jej pestovanie. Ak máte radi cukinu, vyskúšajte ju zasadiť do nádoby a budete prekvapení, ako sa dobre prispôsobí. Ak nemáte vlastnú záhradu, tak nádoba je vhodnou voľbou. Pestovanie cukety v kvetináči vám umožní rozšíriť možnosti záhradkárčenia bez potreby veľkej záhrady. Ak ste vždy pestovali cuketu na záhrade, ale práve začínate s jej pestovaním v črepníkoch, cuketa je šikovnou voľbou na štart. Sú spoľahlivé, rýchlo rastúce a nenáročné. Vďaka kontajneru je navyše možné mať rastlinu priamo pred vašimi dverami, takže získate pohodlný spôsob, ako vytrhnúť čerstvé plody podľa potreby. Cuketa miluje slnečné svetlo. Preto dajte rastlinám priame slnečné žiarenie minimálne 6 až 8 hodín denne, ak nie viac. Používajte kvalitný, dobre priepustný substrát. Na zadržanie vody by sa mal pridať perlit alebo vermikulit. Kvalitná zmes bude obsahovať kryštály zadržiavajúce vodu alebo dlhodobo uvoľňujúce sa hnojivo. Najlepšie je pH 6 až 6,8. Optimálna teplota pôdy pre cukinu je 15 až 24 stupňov Celzia. Rastlinu je potrebné sadiť v polovici jary, pretože cuketa nemá rada mráz. Ak máte optimálnu miestnosť na uskladnenie kvetináčov vo vnútri, môžete cuketu predpestovať a vysadiť ju skoro na jar. Po mrazoch ju potom môžete dať von. Cuketu je možné pestovať v hocičom, čo je dostatočne pevné a veľké. Napríklad niektorým z vás sa osvedčilo pestovanie tejto zeleniny vo vedrách s dierami v spodnej časti alebo v súdoch od vína. Avšak v oboch prípadoch je potrebné zabezpečiť dostatočný otok vlahy. Vyberte si teda nádobu s dobrým odvodnením a pevnými stranami a spodkom. Aj malé cukety majú silné korene. Čím väčší je kvetináč, tým viac cukiet. Minimálne nie viac ako jedna rastlina na 20 litrov objemu. Pamätajte ale, že ak potrebujete cukety v nádobách premiestňovať, nemôžete mať kvetináče príliš veľké. Pri správnej starostlivosti sa môžete tešiť z bohatej úrody cukiet. Tu je niekoľko zásad. Pri prvom pestovaní zmiešajte hnojivo s postupným uvoľňovaním výživných látok so substrátom v nádobe. Alternatívou je použitie tekutého hnojiva, ktoré pridáte do zálievky. Cuketa v nádobách vyžaduje pravidelné zalievanie. Dobre zalejte vodou, keď sú horné 2 palce pôdy suché. Rastlinu zavlažujte ku koreňom. Listy a stonky cukety často odumrú, najmä ak sa poškodia. Ak je to tak, odstráňte ich. Avšak s prerezávaním to určite nepreháňajte, lebo cuketové stonky sú dosť citlivé. Rez môže byť vstupnou bránou pre plesňové ochorenia. Pre cukinu, ktorá rastie v nádobách a na miestach ťažko dostupných pre opeľovačov, môže byť opeľovanie problematickejšie, ako je to pri rastline pestovanej na voľnom záhone. Ak si všimnete veľa včiel, ktoré navštívia vašu rastlinu, nemusíte sa obávať.